S Karlom Bačom mladším dnes hovoríme aj na tému kadetského striebra. Čačo, chceme gratulovať samozrejme k tomu, čo sa podarilo. Ty Mojška, Hornec Košice. Aký bol ten posledný finálový turnaj z tvojho pohľadu? Tak celá táto sezóna, čo sa týka nás, kadetov, bola taká trošku iná ako tie ostatné, nakoľko v klube na začiatku sezóny sme nejak podelili sa tí chlapci, takže viac menej my ako kadetské mužstvo sme spolu viac menej ani netrénovali, čo samozrejme malo dopad aj na to, že samozrejme nejaké nácviky či u herných situácií alebo presilovek boli nemožné. Takže taká možno iná sezóna ako tie ostatné, alebo ako bol človek zvyknutý mať to mužstvo pokope. Na jednej strane si nám blahoželal k druhému miestu, ale samozrejme nie je to zlé, ale my sme pred začiatkom chceli tak ako každý rok, pretože v tejto kategórii si myslím, že sme mali na to, aby sme ešte viacej potrápili Nováky, takže určite sme chceli dosiahnuť niečo viac, ale snáď v ďalšej sezóne, v tých ďalších kategóriách nám to vyjde a budeme vedieť dýchať viacej Novákom na chrbát, ako to bolo tohto roku, pretože tohto roku bol jednoznačne lepší a treba férovo uznať a poblahoželať im k tomu titulu a určite titul bol zaslúžený. Ako je na tom kadecky? Ty Meška, Hornec Košice, aký chalanov si mal k dispozícii tento rok? No, hovorím, že my viac menej sme odohrali tú ligu kadetov, aj keď je to ročník narodenia 99-2000, tak s chlapcami ročníkom narodenia 2000 boli chlapci, ktorí hrávali za mužov a v podstate za kadetov vo finálových turnajoch neodohrali ani jeden zápas. Buď mali lyžiarske výcviky, alebo mali potom povinnosti s A-mužstvom, takže my sme v podstate ani raz nenastúpili kompletní, ale zase na druhej strane tí mladší, a hovorím, tí chlapci ročníku narodenia 2000 mali potom o to viacej možnosť hrať tú súťaž kadetov, ako by to bolo možno, keby aj tí hráči ročníku 99, ktorí boli od začiatku v príprave s mužmi, boli tým mužským zápasom alebo programu sa nevedeli zúčastniť všetkých tých dvoch, aby to bolo. Čiže aj skres problémov, ktoré si mal možno na začiatku aj tej nekompletnosti, aj o tom, čo si hovoril o začiatku sezóny, ako sa trénovalo, netrénovalo a tak ďalej. Je teda to druhé miesto nejakým adekvátnym ohodnotením. Hovoril si, že si chcel ísť samozrejme aj na ten titul, ale Novákom treba pogratulovať, takže spokojnosť? Hovorím, vzhľadom k tej situácii, vo všetkých veciach treba nájsť aj nejaké pozitíva, aj nejaké negatíva. Samozrejme tým, že my sme tohto roku viac menej tá kategória 99-2000 obhajovala titul, takže určite, že pred začiatkom sezóny som si hovoril, že by sme chceli byť prví, ale zase vzhľadom k tým okolnostiam a k tomu systému viac menej tá priorita bola na tom máčku, tak si myslím, že potvrdili sme tú výkonnosť tým druhým miestom. Objektívne treba uznať v tomto zložení a za takejto nejakej konštelácie sme na to prvé miesto objektívne nemali a zase na druhej strane si myslím, že sme boli lepší ako tie mužstva, ktoré boli potom na tom 3. a 4. mieste. Takže triezve nejaké zhodnotenie, vo všetkom treba nájsť aj negatíva, aj pozitíva. V rámci klubu nastaviť systém, aby sme vedeli napredovať a aby sme možno systém toho fungovania vyladili tak, aby sme to ešte dokázali vylepšiť. Možno skorá otázka, ostávaš pri týme ako šéf-tréner mládeže alebo posúvaš sa niekam inam, ako to vyzerá u teba? Nie, ako pre mňa je priorita, tak jak som povedal už pred tými zápasmi o to 3. miesto, je tam mládež. V rámci klubu som bol oslovený v tom závere sezóny na výpomoc a tak ako som povedal predtým, pri tomto ostáva. Ďalej sa budem snažiť, myslím si, aj rozvíjať tú mládež. Samozrejme, vždy môžu byť nejaké zmeny, človek nikdy nevie, čo sa udeje, ale viac menej by to malo byť tak. A hovorím, vždy sa nájde niekto, kto tú prácu nejak vám hodnotí kladne, budú ľudia, ktorí to hodnotia záporne. S tým človek sa musí naučiť žiť, akokoľvek by človek robil veci dobre, nikdy nebude každý spokojný, ale si myslím, že pre mňa takým tým hlavným nejakým meritkom je to, že za tie roky sa z nuly podarilo vybudovať
mládež, ktorá dneska sa už aj počtom, aj výkonnosťou vyrovná tomu, dá sa povedať, keď už to môžeme tak nazvať, nielen mestskému rivalovi EŠKP Košice, ale celkovo v tých kategóriách sme tými, tvoríme v mládežnických kategóriách vo väčšine prípadov, máme takú výkonnosť, že aj s tými najväčšími favoritmi, ako sú Nováky, ktorí kráľujú tým mládežnickým kategóriám, tak vieme konkurovať a viac menej sme im už aj takým rovnocenným rivalom. Takže o mládež v týme EŠKA Hornet Košice sa báť nemusíme, vravíš? Tak nemusíme sa báť, ja to vždy hovorím, pre mňa to mi nevyhovorí nikto, je mládežnický šport o tých trénerov, ktorí sú pri tých deťoch. Áno, je ľahšie si nastaviť latku na možno nejakú masovosť a povedať si, tak trénujeme, budeme sa len možno nejak baviť, je to ľahšia cesta, ale zas hovorím, ak chceme aj výsledky, tak vždy treba počítať s tým, že aj tí najlepší športovci na svete na to, aby boli nad priemer, aj tomu musia niečo viac obetovať, takže ja verím, že Hornec, vedenie, či už majiteľ alebo celé vedenie klubu má záujem na tom, aby tá mládež napredovala, to je si myslím hlavné. To zloženie tých trénerov, ktoré máme, si myslím, že sú ľudia, ktorí chcú pracovať a verme, že aj budú pracovať naďalej a nikdy neviete, čo sa stane, ale si myslím, že to najťažšie a tú nejakú základňu sme vybudovali a teraz je na vedení klubu a na nás všetkých tých tréneroch, aby sme to dokázali ešte nejak vylepšiť. V závere nám povedz, aké budeš mať leto, oddychne si trošička, alebo už sa predsa nejak tak myšlienky ti prebiehajú hlavou ohľadne tej ďalšej sezóny? Určite, že musíme už myslieť aj na ďalšiu sezónu, to je nastaviť nejaký systém v rámci tých kategórií. Mňa osobne čakajú ako trénera ešte tej U16, aj reprezentačné turnaje a sústredenia v rámci U16, takže práca, ktorú mám a plus to vodné polo, takže moja dovolenka bude to vodné polo. Čau, ďakujem pekne, veľa šťastia. Ďakujem.